Mne robí najväčší problém začať. Či už je to vo filme, či už na bubnami, jednoducho vždy mi najdlhšie trvá skutočne začať. Ale čo mi veľmi pomáha je, keď si sadnem a začnem niečo robiť, cvičiť, cvičenia alebo nejak tak, proste rozpohybuje mi to myšlienky, rozpohybuje mi to telo a potom kope múza, potom už to ide, potom mi napadnú rôzne veci, ktoré môžem urobiť. Čiže veľmi dôležité je, aspoň teda pre mňa, nastaviť si nejaký základný rytmus, nejakú základnú myšlienku, ktorej sa potom držím, aby som mohol pracovať. Poď, Dori, poď. Ó, ty hovado. Poď. Hop. No. Ale doma väčšinou veľa nevymyslím, chápeš? Čiže potom sa musím ísť prejsť. A paradoxne, ale neviem, či paradoxne, jednoducho v pohybe mi proste toho napadne viac, keď som takto na prechádzke z Dory, tak strašne veľa nápadov dostanem. Jediný problém toho je, že nemôžem to urobiť tu na mieste, v prírode, väčšinou. Že väčšinou ten nápad nemôžeš realizovať okamžite. Kupujem staré batérie, káble, périe, periny, zváračky, batérie, káble. Vykupujem staré batérie, káble, périe, periny, zváračky, batérie, káble. Vykupujem staré batérie, káble, périe, periny,